Vyhralo sa, základnú časť sme vyhrali, takže to bol cieľ a teraz sa už tešíme na play-off. S tvojim príchodom hra, respektíve ofenzívna sila Nitry vstúpla, máš aj ty taký pocit? Ja tak neviem, ja to nechcem hodnotiť, ale tak som rád. Dúfam, že budeme vyhrávať ďalej a že tie góly budú padať a určite chceme ísť zase vysoko ako minulý rok, takže uvidíme. Aký kolektív v Nitre tento rok? Super. Tu je vždy dobrý kolektív, super chalani, takže verím, že to pôjde. Celú základnú časť bez hokejbalu, chýbalo ti to aj trochu? Tak, cez sezónu nestíham a v lete je to vlastne taký dobrý doplnok aj ten letnej prípravy na kondičku trošku, takže je to dobré. Nemáš pocit, že si trochu vypadol z toho rytmu, predsa len hokejbal, nejak hokej? Hej, tak to behanie hlavne. Nebehal som dlho, je to rozdiel. Iné svaly sa zaťažujú, takže je to určite ťažšie. Teraz vás čaká play-off, myslím si, že cieľ máte jasný. Myslím, že tak určite aj to chceme obhájiť z toho minulého roku, takže bude to síce ťažšie asi ako minulý rok, tá obhajoba je vždy ťažšia, takže a verím, že to vyjde. Ešte trochu k tomu zápasu s Ružinovom, dneska vyhrávali ste 3-0, už sa zdalo, že to je isté, trochu ste to podcenili? Trošku sme začali slabšie brániť, všetci ako keby chceli ísť do útoku a trošku sme to vypustili a ešte to bola dráma na konci, ale dopadlo to dobre, ustrážili sme si to, takže je to dobré.